Poznáte niekoho, kto sa nikdy celkom nezotavil z ťažkej životnej straty? Alebo traumatického zážitku? A keď si vezmete váš každodenný život, pochybujete niekedy o sebe, máte negatívne myšlienky, bezdôvodné obavy, rozrušenia, alebo sa správate iracionálne? Bolestivé zážitky z našej minulosti majú na nás a naše terajšie správanie sa jednoznačne vplyv, ale do akej miery a prečo? Čo spôsobuje, že myseľ sa odkláňa od racionálneho myslenia alebo správania? Týmto sa zaoberá Dianetika. Myseľ zaznamenáva všetko, čo sa vám udialo v každom okamihu života. Každý pohľad, každý zvuk, každú chuť, vôňu, bolesť, emóciu, dotyk, všetko. Tieto záznamy tvoria tzv. Časovú stopu, nepretržitý záznam všetkých zážitkov nahromadených počas života. Myseľ používa tieto informácie, aby robila rozhodnutia a riešila problémy týkajúce sa vášho prežitia. Čím sú jej rozhodnutia lepšie, tým lepšie je vaše prežitie. Väčšina z týchto údajov je uložená v analytickej mysli, to je tá časť mysle, ktorá rozmýšľa, pamätá si a kalkuluje. Ale niektoré vaše zážitky nie sú uložené v týchto analytických pamäťových bankách. Dianetika objavila, že všetky bolestivé zážitky sú uložené v časti mysle, ktorá doteraz nebola známa. Volá sa reaktívna myseľ. Reaktívna myseľ vám vracia tieto zážitky naspäť v iracionálnej snahe zabezpečiť, aby sa vám znovu nestala rovnaká bolestivá vec. Tu je jednoduchý a bežný príklad. Asi sa vám už niekedy stalo, že ste zjedli skazené jedlo a bolo vám z neho zle. Keď neskôr v živote vidíte, cítite alebo čo i len pomyslíte na dané jedlo, začne vám byť trochu nevoľno. Logicky viete, že číry pohľad na jedlo alebo jeho vôňa či myšlienka naň predsa nemôže spôsobiť, že vám je fyzicky zle. Nezjedli ste to jedlo predsa znova a napriek tomu cítite rovnako nepríjemný pocit ako predtým. Toto je vaša reaktívna myseľ v akcii. Vnucuje vám rovnaké vnemy a pocity, aké zaznamenala pri onej skoršej udalosti. A snaží sa vás tým chrániť pred tým, čo pokladá za nebezpečnú situáciu. Reaguje výhradne na princípe podnet-reakcia a pod úrovňou vášho vedomia. Bolestivé zážitky ukryté vo vašej reaktívnej mysli sú príčinou vášho strachu a obáv, neistoty, negatívnych myšlienok, neželaných emócií a iracionálneho správania. Tieto hlboko ukryté zážitky hromadíte počas celého svojho života. V skutočnosti sa tie najškodlivejšie z nich stali ešte pred vašim narodením. Ako by vyzeral váš život, keby všetká bolesť, ktorú ste zažili a zažívate, viac neovplyvňovala vaše schopnosti, emócie a správanie? Mysleli by ste racionálne a správali by ste sa racionálne a v súvislosti so svojím prežívaním by ste robili tie najlepšie rozhodnutia. Boli by ste schopní naplno využívať svoju predstavivosť a kreativitu. Boli by ste sebaistí, inteligentnejší, produktívnejší a šťastnejší. Boli by ste sami sebou. Slobodne by ste si vychutnávali život a plne využívali svoje schopnosti. Skrátka, vaša myseľ by bola čistá, inými slovami, boli by ste clear. To je cieľ Dianetiky. Ľudia tento stav dosahujú každý deň a môžete ho dosiahnuť aj vy. Toto video je sprievodný materiál ku knihe Dianetika – Moderná veda o duševnom zdraví. Video je rozdelené na samostatné časti, z ktorých každá zvyšuje vaše porozumenie. Dozviete sa, ako a kde sa ukladajú vaše negatívne zážitky a aký presne majú na vás vplyv bez toho, aby ste o tom vedeli. Dianetika navyše obsahuje technológiu, ktorá vám umožňuje nájsť tieto skryté udalosti a vrátiť ich v podobe spomienok do vášho plného vedomia, čo vás oslobodzuje od ich negatívneho vplyvu. Toto video vám presne ukáže, ako to urobiť. Ale skôr než sa naučíte tento postup, je dôležité, aby ste porozumeli niekoľkým veciam o mysli a tým aj o živote samotnom. Napríklad, čo robí život? Pozrite sa na steblo trávy, ktoré si prerazilo svoju cestu skrz škáru v chodníku. Čo robí? A čo to má spoločné s každou živou bytosťou vrátane vás? Na to, čo skoro prídete.